Tak je to čistá katastrofa. Je neuvarený zemiak na taniera, hrať sa na to, že to je predjedlo. Lukáš vyzeral, že sa na dnešok veľmi pripravoval, lebo bol od začiatku taký rázny a urypaný. Jakože 0 bodov u mňa. Nie, to bude ešte horšie, nechytaj ma. Nečakal som od Eli, že je taká citlivá. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.